Milosť, pokoj a láska Božia nech je so všetkými vámi. Amen. Drahí bratia a sestry, srdečne vás všetkých vítam na dnešných bohoslužbách. S dôverou pozdvihnime svoje srdcia k Bohu, lebo On je našim Otcom a my sme Jeho deti. Počuj, Hospodine, môj hlas, keď volám, lebo Ty si moja pomoc. Nezavrhuj ma, neopúšťaj ma, Bože, môj Spasiteľu. Bože, Ty si sila všetkých, ktorí v Teba dúfajú. Bez Teba ľudská slabosť nič nezmôže. Vyslyš naše prosby a neprestávaj nám pomáhať svojou milosťou, aby sme vždy zmýšľali i jednali podľa Tvojej vôle. Prosíme o to skrze Tvojho Syna a nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Môžeme sa posadiť a spievajme na úvod dnešnej bohoslúžby prvú vyloženú pieseň číslo 178. Thank you.
Skloňme sa v tejto chvíli pred naším Bohom a stížme svoje srdcia k modlitbe. Drahý náš Pane, ďakujeme Ti za dnešný nedeľný deň, za ten deň odpočinku, ktorý nám dávaš, aby si nám umožnil tak viac než inokedy byť v Tvojej blízkosti. Viac svoju pozornosť upriamiť na Teba. Lebo týmto nás premieňaš a posilňuješ. Ďakujeme Ti, že Ty žízniš po každom z nás, po našej láske, po našej pozornosti. A my vyznávame, že ťa potrebujeme, lebo ty si zdrojom nášho života, našich síl, našej radosti, nášho pokoja. A nepokojné je naše srdce, kým nespočinie v tebe. Ďakujeme ti, že môžeme zveriť svoju minulosť tvojmu milosrdenstvu, svoju prítomnosť tvojej vernosti a svoju budúcnosť tvojej prozreteľnosti. Duchu Svätý, uč nás vo všetkom dôverovať Bohu a zverovať mu svoj život. Zmiluj sa nad nami, Pane. Požehnaj svoje slovo. Posilni ním naše srdcia. A daj nám milosť raz vojsť do Tvojho večného odpočinku v Tvojom kráľovstve. V kráľovstve radosti, pokoja a lásky na veky. A Tebe, všemohúci a milosrdný Otče, Synu i Duchu Svätý, patrí všetká česť a sláva na veky vekov. Amen. Drahí bratia a sestry, vypočujme v túto dnešnú nedeľu slova Svätého písma, tak ako ku nám zaznejú zo Starého zákona, z knihy proroka Ezechiela, kde z kapitoly 17. vo veršoch 22. až 24. čítame tieto slova. Tak praví Pán Hospodin. Ja vezmu z vrcholku vysokého cedru slabou vietévku. Ulomím ji z jeho nejvyšších výhonků a zasadím ji sám na vysoko vyčnívající hoře. Na vysoké Izraelově hoře ji zasadím, vyžené větve, vyraší výhonky, ponese plody, stane se nádherným cedrem. Pod ním budou hnízdit ptáci všeho druhu, budou hnízdit ve stínu jeho ratolestí. Poznají pak všechny polní stromy, že já jsem Hospodin. Ponižuji strom vysoký, povyšuji strom nízký. Dávám uschnout stromu zelenému, vypučet stromu suchému. Já, Hospodin, jsem to řekl a učinil. Hospodine, zmiluj sa nad námi a daj nám porozumieť svojmu slovu a požehnaj ho v celom našom živote. Amen. Môžeme sa posadiť a budeme pokračovať spevom následujúcej vyloženej piesne číslo 219.
Drahí bratia a sestry, vypočujme v tejto chvíli slova dnešného svätého evangelia, tak ako ich nachádzame zapísané v evangeliu Markovom v kapitole 4., kde od verša 26. do 34. čítame tieto slova. Pán Ježiš vravel, s kráľovstvom Božím je to tak, ako keby človek hodil semeno na zem a spával by a vstával vo dne i v noci a semeno by vschádzalo a rástlo, že sám nevie ako. Lebo zem donáša úrodu sama od seba, najprv bylinu, potom klas, a potom plné obilie v klase. A keď dozreje plod, hneď pošle srp, lebo sa dostanovila žatva. A vravel, čomu máme pripodobniť kráľovstvo Božie? Alebo akým podobenstvom ho máme zobraziť? Je ako horčičné zrno, ktoré keď sa poseje na zem, je menšie od všetkých semien, ktoré sú na zemi. Ale keď sa zaseje, schádza a býva väčšie od všetkých zelín a ženie veľké letorasty, takže pod jeho tvôňou môžu si nebeskí vtáci robiť hniezda. A mnohými takými podobenstvami im hovoril slovo tak, ako mohli pochopiť, počuť. No bez podobenstva im nehovoril, ale osobitne vykladal svojim učeníkom všetko. Toľko je slov dnešného svätého evangelia. Môžete sa posadiť. Drahí bratia a sestry, v dnešnom podobenstve, v ktorom nám chce Pán Ježiš priblížiť Božie kráľovstvo, je reč o sejbe. Všetci sejeme. A nemyslím teraz za každú cenu doslovne na pole či do záhrady, ale obrazne. Každý sejeme vo svojom živote. V každej chvíli sejeme svojimi myšlienkami, skutkami, svojimi postojmi. A teraz je tu otázka, čo sejeme. A keďže dnes je Deň Otcov, tak kladem otázku na otcov, čo ako otec som zasial a zasievam do vzťahu k manželke, k deťom. Lebo to, čo zasievame, nebadane rastie. Tak je to i s našimi myšlienkami, postojmi, s činmi. Časom z nich môže vyrásť mohutný strom. A to je niečo veľké. Vôbec tá skutočnosť, že nám Pán Boh dal do rúk také možnosti. Že nám dal možnosť spolu s ním tvoriť tento svet a podieľať sa na tom, aký bude. Aký bude môj život podľa toho, čo do neho zasejem, aký bude život môjho manželstva, aký bude život mojich detí, mojej rodiny. To je niečo obdivuhodné a veľké. A preto tak veľmi záleží na tom, čo dennodenne sejeme.
zo zlých semien nevyrastú dobré veci, iba z tých dobrých. Ale aj medzi tými dobrými semenami viete, že sú semena, ktoré majú v sebe život a semena, ktoré sú mŕtve, z ktorých nikdy nič nevyrastie. A preto napríklad skúsení hospodári zasejú viac semien, lebo vedia, že nie každé vyklíči. Taká malá odbočka. Manžel tento rok zasial veľa semien, rajčat, práve s tým, že nie každé vyklíči a ono mu každé vyklíčilo. Takže máme spustu rajčat. Tak to je ešte dobré, keď je to takto. Vďaka Bohu za to. To je tá lepšia skúsenosť. Keď všetky tie semienka sú živé, že nič nepríde na zmar. Ale horšie je to v opačnom prípade. Keď sa ten hospodár nadrie, keď prekypri tú pôdu, keď všetko pripraví, zaseje, zalieva, čaká a nič. Nijaká úroda, nijaký život. Zasial zlé semeno, ktoré bolo mŕtve, ktoré nemalo v sebe ten život. Počula som napríklad, že napríklad pestovatelia kaktusov, ktorí potom predávajú tie semienka, dve tretiny z tých semienok upeču, aby vlastne boli mŕtvé, aby nepriniesli úrodu a vlastne len každé tretie je použiteľné dobré, aby to bolo niečo vzácne, tá plodina. Aby to nebolo niečo samozrejme, ale niečo vzácne, keď to vyrastie. Preto je treba vedieť, čo v našom živote sejeme. Aké je to semeno? Musíme teda siať to dobré semeno a hlavne živé semeno. Vtedy je to pravé semeno, o ktorom hovorí Pán Ježiš, ktoré rastie a stane sa z neho mohutný a užitočný strom. A tomu semenu ten život dáva Duch Svätý. To semeno je živé vtedy, keď zveme Boha do toho, čo žijeme. Keď zveme Boha do svojich dní, do svojich úloh, do svojich myšlienok, túžob a plánov, do svojich povinností, do svojej práce i odpočinku. Keď zveme Boha do svojho manželstva, do výchovy detí. Keď to všetko žijeme v spojení s ním a nie sami. Lebo iba on dáva život a vzrast nášmu semenu, nášmu snaženiu. Našim slovám, našim činom, našim postojom, našim modlitbám. A potom je dôležité sa o to živé semeno starať. Tak najprv je treba ho nechať zapadnúť do tej pôdy, schovať do zeme. To ukazuje na sebazápor, na odumretie seba. Koľkokrát sa takto pokoríme a akoby necháme pochovať to svoje ja, to, čo chcem ja, tie moje túžby a nároky, dokážem tu byť pre druhých, tak prinášam život do našich vzťahov, do našich rodín. V
Vtedy nebadane rastie ten mohutný strom Božieho kráľovstva medzi námi. Poviem vám k tomu taký skutočný príbeh, príklad, ktorý sa stal na Ukrajine. A rozprával nám ho jeden náš známy, ktorý tam pracoval svojho času. Za jedným farárom v jednom zbore prišla jedna žena a veľmi si sťažovala na svojho manžela, že už to s ním nejde vydržať, že sa to nedá, že chodieva často do hospody a býva na ňu zlý a že to už naozaj s ním nejde a ona nevie, čo má robiť. A tak on si ju vypočul a hovorí, viete čo, skúste to s láskou. Skúste, až na budúce, najbližšie príde domov, zase niekedy z hospody, tak skúste na neho nekričať, nehádať sa s ním, nehnevať sa, ale skúste ho tak pekne s láskou privítať, postarať sa o neho. Ráno zase pekne ho pozdravte a privítajte do nového dňa, nič mu nevyčítajte. Dajte mu raňajky a uvidíte. Robí to zázraky. A tak ona si povedala, že to teda skúsi. A tak keď najbližšie manžel prišiel domov, tak to z hospody, tak ona naozaj tak urobila, ako jej ten farár radil. Pekne ho privítala, dala mu večeru s láskou, pomohla mu do postele. Ráno znova uvarila mu čaj, pekne ho pozdravila. A potom ten ďalší deň boli bohoslúžby v tom zbore a tam bolo zvykom v tom zbore pri bohoslúžbách, že po kázaní mal farár takú výzvu na ľudí, že kto chce učiniť pokánie, kto sa chce z niečoho pokájať. Tak ten dotyčný prišiel dopredu a to tak vyznal pred všetkými a farár sa za neho pomodlil a udelil mu také verejné odpustenie a požehnanie. A tak keď boli tie bohoslúžby a ten farár ešte kázal, zrazu sa rozleteli dvere a vstúpil do kostola ten muž. Ani nečakal, že farár skončí kázanie, ale šiel hneď rovno pod kazateľňu. Pán farár teda prerušil a pýtal sa ho, že čo sa deje a on hovorí, že on by sa chcel pokájať. Chcel by učiniť pokánie. A tak aj urobil. Brat farár dokončil bohoslúžby. A predsa mu to nedalo a tak po bohoslúžbe ešte vyhľadal toho muža a šiel za ním a spýtal sa ho, že čo ho tak priviedlo k tomu, že učinil to pokánie, že sa chce zmeniť. A on hovorí farárovi, tak včera sa pokájala moja žena a tak dnes som si vravel, že sa musím pokájať ja. To je naozaj skutočný príbeh a tiež je dôkazom toho, že keď my sami seba v pokore zaprieme a dokážeme zasiať tie semienka lásky, prijatia, odpustenia, tak naozaj oni určite svojím časom sklíčia a prinesú dobré plody. Tou cestou šiel pred nami Pán Ježiš Kristus, že sám seba vydal za nás, zmaril sám seba. Sám seba ponížil a
sám zomrel a nechal sa pochovať, aby nám priniesol život. A tak keď sa dívame na Neho a tú silu čerpáme od Neho, tak On i nám tú silu k tomu dáva, aby sme Ho nasledovali. A ďalej, keď už to semeno, to dobré živé semeno vyrastie, je treba sa o neho starať, polievať, vytrhávať plevel, kypriť pôdu. To sa deje rôznym spôsobom. Predovšetkým modlitbou, láskou, odpúšťaním, službou jeden druhému. A v tej rodine to znamená, aby ten otec bol tým kňazom tej rodiny. Aby sa modlil za svoju rodinu. Aby ju posilňoval Božím slovom. Aby spoločne s rodinou slávil bohoslúžbu. Aby v našich rodinách nevládol matriarchát ani patriarchát, ale aby sme tu každý plnili Bohom zverenú úlohu. Lebo Boh stvoril Evu z Adamovho rébra. Nestvorili ju z hlavy, aby sa nad ním povyšovala. Nestvorili ju ani z jeho pety, aby po nej nešliapal, ale z jeho rébra, aby bola blízko jeho srdcu. Aby mu umožnila vytvoriť tie vhodné podmienky, aby on mohol byť mužom a otcom. Veľmi sa mi páči, ako je to v praxi u Židov, kde pri slávení sviatkov je úlohou ženy zapáliť sviečku, aby muž videl a mohol sláviť bohoslúžbu. To je nádherný obraz, ktorý ukazuje na tie vzájomné role v rodine. Kde žena má byť strážkyňou toho rodinného krbu, že vytvára tú atmosféru tepla, lásky, pozornosti. Takže muž sa s radosťou vracia domov. A ten muž zase vytvára ten krb, to zázemie rodiny. Vytvára domov, kde manželka i deti sa cítia dobre. To je ten mohutný strom, ktorý poskytuje bezpečie a úkryt. A tak dnes prajem nielen otcom, ale nám všetkým, aby nám Pán Boh daroval vieru. Vieru, ktorá nemusí byť ani veľká, stačí úplne malá, trebárs ako horčičné zrnko. Viete, ako vyzerá horčičné zrnko, možno podobné ako mak, akurát žltkastej farby. Stačí tak malá viera, ale čo je dôležité, musí to byť viera živá. Lebo iba ona nám otvára život a iba z nej sa rodí Božie kráľovstvo. V našom srdci, v našich rodinách, v našom zbore, v tomto svete. A túto vieru nech každému z nás Boh zo svojej milosti daruje. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Pane náš, ďakujeme Ti dnes v prvom rade za Teba samého, za Tvoj živý príklad živej viery, odovzdanosti nebeskému Otcovi. Ďakujeme Ti za to, že Ty si nám svojim životom ukázal, čo znamená žiť z viery, dôverovať.
Otcovi, jeho milosrdnej láske, zverovať sa mu. Ty si bol poslušný až po smrť na kríži. A tak si nám priniesol a vydobil život. A tak ťa prosíme, ty buď silou pre nás, pre všetkých a zvlášť pre všetkých otcov, za ktorých ti dnes ďakujeme. A prosíme za nich, za tých, ktorí majú podmienky pre žitie a uskutočňovanie svojho otcovstva dobré. A zvlášť prosíme za tých, ktorí ich majú ťažšie. Prosíme, Pane, za všetkých otcov, ktorí sú nemocní, za všetkých, ktorí sú nejakým spôsobom odmietaní, opustení. Prosíme za všetkých, ktorí sami ešte nenašli ten bezpečie a ukryt u Teba a nezažili moc Tvojej milosrdnej lásky, ktorá nás prijíma takých, akí sme, ktorá nás nesie našim životom. Prosíme, Pane, daruj nám všetkým, ženám i mužom, daruj našim deťom, vnukom, živú vieru, ktorá poniesie plody do večného života a ktorá nám ukáže správny smer v našom živote a ktorá nám otvorí dvere pre Tvoju lásku a pre vzťah s Tebou. Prosíme o požehnanie pre každého z nás a pre naše rodiny. Duchu Svätý, buď s námi a veď nás v našom živote. Nech už prechádzame čímkoľvek, aby sme tým šli s Tebou a aby sme naplnili poslanie, ktoré si nám zveril. Amen. Môžeme sa posadiť a budeme pokračovať spevom následujúcej vyloženej piesne s dodatkou. Thank you.
tuto chvíli následují zborové oznámenia. Včera jsme se v našem chráme rozlučili s naším bratom Petrem Řezníkem z Liptálu. Opustil nás nečakaně v pondělok 11. června vo veku 48 rokov. Pri lúčení nám zneli slova Pána Ježiša, ktoré hovorí vo svojom videní apoštolovi Jánovi, ale hovorí ich i každému z nás, a zvlášť vám, drahá zarmútená rodina. Pán Ježiš hovorí: neboj sa, ja som prvý a posledný a ten živý. A bol som mŕtvý, ale hľa, som živý na veky vekov. Amen. A mám kľúče pekla i smrti. Tieto slova nech sú pre vás zdrojom potrebnej dôvery v Ježiša Krista, ktorý je pánom i nad smrťou a ktorý jediný môže premeniť každú našu situáciu. On hovorí: ja som skriesenie i život a ten, kto verí vo mňa, nezomrie na veky. Či veríš tomu? Vo svojich modlitbách myslíme na zarmútenú rodinu, ktorá pri tejto príležitosti darovala pre potreby zboru finančný dar 3000 korún, za ktorý menom staršovstva srdečne ďakujem. Ďalej dnes o 3. hodine sa uskutoční v sále stretnutie seniorov či skôr narodených nášho zboru. A tak príďte všetci, ktorí ste zvaní. Myslím, že to bude milé a pekné stretnutie. Teší sa na nás brat Gojny s rodinou a najmä brat farár Voda s manželkou, ktorí medzi nás chcú prísť. Takže dnes od 3. hodiny v sále. Ďalej program na budúci týždeň je následujúci. V utorok o 6. hodine bude skúška kapely na fare a o 7. hodine skúška zborového spevu. V stredu od 9:30 hodiny budú na fare mať stretnutie maminky s deťmi. Náboženstvo na základnej škole už bolo v piatok posledné, pretože deti majú ešte nejaké iné aktivity. Ďalší piatok a potom už je vysvedčenie. Avšak je plánované stretnutie na fare na ukončenie školského roka v sobotu pre deti a potom bude pokračovať mládež. Pozvania ešte poposielam každému osobne. V nedeľu budú služby Božie tak ako obvykle o 10. hodine tu v kostole. Tak to je všetko, čo som v tejto chvíli vám mala oznámiť. A tak, bratia a sestry, ktorí máte možnosť dnes poďakovať svojim otcom, tak určite tak učiňme, akýmkoľvek spôsobom vyjadríme im svoju vďačnosť za to, že sú, za to, že ich máme, pretože ich potrebujeme. Milí otcovia, potrebujeme vás. Potrebujeme vás my a potrebujú vás naše deti.
a ďakujeme za všetko, čo pre nás robíte. Nech vám Boh dá potrebnú silu, pomoc, radosť, nech ste šťastní uprostred svojich blízkych a nech vám žehná. A tak poďme ešte v tejto chvíli a skloňme sa pred naším Pánom, a to s vedomím svojej nepatrnosti, ale s vierou, že každé dobré dielo je v Božích rukách a v ňom má svoj cieľ. V tejto dôvere sa modlíme za celý svet a volajme k Bohu. Pane, prosíme ťa za všetok putujúci Boží ľud, zvlášť za tie cirkevné obce, ktoré sú len malým hlúčikom. Prosíme ťa i za náš zbor. Daruj každému z nás, i našim rodinám, našim deťom a vnukom, živú vieru, na ktorej by sme mohli pevne stáť a ktorá by nás previedla a preniesla všetkými situáciami v živote. Uč nás žiť v spojení s Tebou, v našich rodinách, vzťahoch, nechať sa Tebou viesť, Teba pozývať do našich životov. Prosíme ťa, pomôž nám a uč nás chápať druhých, milovať druhých, rešpektovať ich. Uč nás odpúšťať našim vinníkom. Prosíme ťa za deti a mladých ľudí. Prosíme, zachovaj všetkým deťom milujúcich a starostlivých otcov i matky. Zachovaj im rodiny. Prosíme zvlášť za deti a mladých ľudí, o ktorých nikto nestojí a nestará sa o nich. Prosíme za všetkých, ktorí strátili svojich rodičov. Prosíme, Pane, pošli niekoho, kto ich bude milovať a cez koho poznajú a pocítia Tvoju lásku. Prosíme, Pane, za všetkých, ktorí usilujú o dobro, ale nie je im dopriané vidieť plody ich práce. Prosíme ťa, Pane, za všetkých rodičov. Prosíme za všetkých vychovávateľov. Prosíme ťa, Pane, zvlášť za všetkých tých, ktorí si pripadajú bezmocní. Prosíme za tých, ktorí sú v koncoch so svojimi silami a nemôžu ďalej. Zvlášť ťa dnes prosíme za zarmútenú rodinu. Daruj im nádej, buď ich silou, pomocou i tešiteľom. Prosíme za umierajúcich, zvlášť za tých, ktorí v smrti spatrujú beznadejný koniec všetkého. Nech otvoria svoje srdce Tebe a vrhnú sa do Tvojho milujúceho objatia. Prosíme jedni za druhých a Tebe zverujeme svoje starosti i potreby naše a našich blízkych a našich rodín. Pane náš Bože, Ty posilňuješ to, čo je slabé. Preto veríme, že môžeš vypočuť i tieto naše modlitby. Tebe buď chvála na veky vekov. A vyslyš nás, keď ešte spoločne k Tebe voláme. Otče náš, ktorý si v nebesích,
posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen. A tak ještě na závěr přijmíme Božie slovo do nášho dalšího života a vo věre si vyprosme a přijmíme Božie požehnanie. Apoštol Ján píše: Píšem vám, deti, že ste poznali Otca. Písal som vám, otcovia, že ste poznali toho, ktorý je od počiatku. Písal som vám, mládenci, že ste silní a že slovo Božie zostáva vo vás a zvíťazili ste nad tým zlým. A tak nech vás i vaše rodiny žehná, nech vás vedie vaším životom všemohúci a milosrdný Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Nech naplňa vaše srdcia svojou láskou, nádejou, svojim pokojom. Nech ich naplňa dôverou v Neho. Nech vás chráni od všetkého zlého a nech vás vedie do života večného. Amen. A môžeme sa posadiť a spievajme na záver poslednú vyloženú pieseň a pri poslednej sloke povstaneme.